Som potom išla do Mekaču, ten nebol, tak sme išli do ďalšieho Mekaču, ani ten, lebo tam išli na pumpu a potom išli Boltom. Lebo nešli žiadne autobusy. Iba nočáky išli, ale to jednu hodinu, za jeden, akože jednu hodinu došli. Dobrý melón, áno. A reálne nás odmietol jeden Bolt, druhý, až potom Bolt. To aj mi sa stalo v rohožníku. No? A ja som nevedela, ak mám ísť dom? No a nejak, teraz sa keby sedieť nevedelo sa domov. No hej. Tam nič nedávajú. A že si opýtej, že si... Áno, úplne, všetci tam boli úplne nice. A čajka úplne tam, kde na nejaké sedela na zastavku, úplne tak to bola. My sme sa aj pýtali, či je v pohode. Že je to pozaš tunelu? Akú Nelu? Neviem, akože neviem. Neviem, ale bola tam taká blondína na zemi. A ja som sa aj pýtala, či je v pohode, ona bola úplne mimo. To má aké ideálne. Na zastávke cigáni s takými flaškami. Ty si ich videla, či nie? Mali taký 10 ročný. You want look? Ne. Takže všetka povedka. Ja neviem, čo to bolo. Ale on ten piatok bola bomba. Na tej Tine, tá bola tiež bomba. Ja viem, že bolo super. Bolo na ľudí veľa strašne. Mega, to sme bylo hýbať. Oni boli jak, ale ja... Ja som ho videla, nevieš? Áno, ja som videla Kamila. Si nebola s ním? Co tu píše? Zabijakú. Ďakujem. No. Som kúkala jak pes, no. Ale hej, no, ale ona písala, tá učiteľka, tá Nikolka, že či pôjdeme aj cez Halloween. Na Halloween. Pani učiteľka, že Nikolka písala na EduPage, že či pôjdeme aj cez Halloween, keď bude tma, tak pôjdeme. No v maskách, no. Ja sa tam ne... Ja budem... To, že si zaplatila vstup a tam si chodila všade, hoci kde. A my sme sa, pani učiteľka, viete čo, my sme išli do vody s teniskami, so všetkými, my sme sa hádzali do vody, všetky sme boli úplne od fontána, taká tá veľká. A my sme tam hádzali, my sme nadbili Vicky a celé tam hodili. Ale všetky sme boli. No, super. Má som okrát tenisky. Ja mám úplne tenisky od vody, totálne mi to šlapkalo mi to úplne v teniskách. Ale už si dala. Áno. Dobre, dievčatce, skrálim docházky. Som to ešte na tú dráhu, tam to bola tá voda. Aká voda? Však to sme išli tam. A ja by som išla ešte. A na tú dráhu hen tu. Nebolo tam zlé, dobre tam. A toho Pegasa? Áno, to bylo hrozné. Tam to veľmi išiel. A vie, či ty pôjde so mnou. Ja. Fuj, táto pôjdeme na budúce na Halloween. Áno, lebo tam sa stálo veľmi dlho na